Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás druhý level v svete Divoký les. Kľukatá cestička. Zostaň naživé na ceste lesom. Nothing to it. Ciele. Hrdina musí prežiť, musí sa dostať na koniec cestičky a bonus je za zobratie dvoch diamantov. Pober všetky diamanty a potom zastav ogra stavbou plota alebo stavbou ohnivej pasce, čím vylákame ogra, ktorý na tej pasci vybuchne a my potom pôjdeme pre diamanty. Prvý bod cestičky, druhý bod cestičky 37.13. Teraz troška vylákame ogra 72.35. Postavíme ohnivú pasu. Takže zmeníme prvý argument, ktorým je reťazec, na text ohnivá pasa. Súradnice 72, 25. Aby sme nevybuchli aj my, ustúpime troška za roh, 54.18. A potom sa presunieme k diamantom. 72.60. Code Combat. Hrdina najskôr zbiera diamanty. Teraz ide nalákať ogra. Stavia pasu a ide pre diamanty. Hotovo. Vďaka nám sú lesné cestičky bezpečnejšie.